Že som nehodila ten ideálny hod dnes, že tam tie rezervy boli. Ideálne v tejto fáze pre vás? Metre? Myslím, že dnes na tých 76 som mala určite. Neviem, či na víťazstvo, ale 76 myslím, že mala v mojich silách. To je dosť. Áno, no, tak ten najdlhší hod bol trojotočkový a ja na 4 hážem ďalej, teda keď to technicky ide, takže dnes to tak vyšlo. Prečo niekedy je troja, niekedy štvor? Kedy sa vlastne rozhodnete, že... Už momentálne je to tak, že sa rozhodnem ešte predtým, ako idem hádzať. V podstate sme zvolili takú taktiku, že začnem na tie tri otočky, pretože tak hádzam stabilnejšie, vyrovnanejšie hody, ale ďalej môžem hodiť na 4, takže keď už som hodila tých 74, čo bolo asi taká moja hranica, čo môžem dosiahnuť na tri otočky, tak potom som sa dala na 4, čiže taký risk, ale mohla som hodiť ďalej, keby to vyšlo. Ako bude teraz tréning pokračovať, aby sa tá forma gradovala až k tým majstrovstvám sveta? Ešte ma stále čaká viacero pretekov, takže tréning bude samozrejme, ale tie štarty sú pre mňa dôležité. Takže teraz tá technika viac ako tá kondička? Určite áno, už kondička sa robila v zime a teraz je to naozaj tá technika hlavne. Pravili ste pred meetingom, že chcete hodiť na 74 a zdolať vodnáčikov. Vyšlo to tak na polovičku, takže spokojná? S výkonom spokojná. Už tá prehra pri tom jej dlhom hode ma až tak nemrzí, ale mohla som sa aspoň priblížiť k jej výkonu.